Keď cítime nepríjemné symptómy choroby, hľadáme príčinu našich problémov. Častokrát nám povedia, že príčinou je zápal, alebo si vypočujeme názov nejakej konkrétnej diagnózy. Zápal je však prirodzená reakcia organizmu a diagnóza je nálepka, ktorá označuje škatuľu so symptómami. Keď chcete nájsť príčinu svojich symptómov, musíte pochopiť, čo vám signalizujú. To, čo chápeme ako chorobu, je v skutočnosti reakciou nášho tela na naše negatívne emocionálne prežívanie. Emócie sú vždy sprevádzané aj fyziologickými zmenami. Tieto procesy prebiehajú v ľudskom organizme v každej sekunde nášho života. Keď sme nervózni, spotia sa nám ruky a zrýchli sa nám puls. Keď sa trápime, máme studené ruky či stuhnuté svaly. Neexistuje tlačidlo, ktorým by sme vypli fyziologické reakcie na stresové podnety. Preto je spúšťacím impulzom každého ochorenia psychický, respektíve duševný konflikt. Odpoveď na otázku, prečo máte dané symptómy, prečo práve vy a prečo v danom čase, nachádzajú klienti našej poradne v pochopení princípov psychosomatiky podľa germánskej novej medicíny, počas online konzultácií s nami alebo v online kurze Pochopte svoje telo a uzdravte sa sami.